Absolventi trojročného učebného odboru strojný mechanik sú pripravovaní na výkon povolania v oblasti strojov a zariadení, ovládajú práce spojené s ručným a strojovým opracovaním súčiastok, montážou, demontážou, skúšaním a opravou strojov a zariadení, obsluhou zváracieho zariadenia na zváranie elektrickým oblúkom a rezanie kyslíkom. Zároveň poznajú podstatu a organizáciu montážnych prác a ovládajú technologické postupy pri montáži a kontrole funkčnosti strojov a zariadení. Uplatniť sa dokážu vo všetkých povolaniach vo sfére strojárskej výroby zameraných na ručné opracovanie dielcov, montáž podskupín, strojov a zariadení, ich kontrolu a uvádzanie do činnosti. Po absolvovaní zváračského kurzu sa môžu uplatniť aj v oblasti zvárania. Trojročné štúdium v učebnom odbore strojný mechanik končí zložením záverečnej skúšky. Absolvent nadobúda stredné odborné vzdelanie, doložené výučným listom. Zároveň je však pripravený na dvojročné nadstavbové štúdium končiace maturitnou skúškou.